Na Slovensku rastie ovocie, ktoré každému zaručí nádherný úsmev a pevné zdravie. Aby si však Slováci vedeli kúpiť tie najlepšie kúsky z tradičného slovenského ovocia, musia ho spracovatelia najprv schladiť, potom mu zobrať vzduch, naučiť plávať a presvietiť skenerom. Ako sa teda klasické jablčko z Dunajskej Lužnej dostane na pult slovenského obchodu? Oberači v sadoch opatrne jablka oberajú do plastových veľkobední, ktoré sa prevážajú do skladu. Jablká po celej fabrike iba plávajú. Nielen preto, aby sa umieli, ale najmä preto, lebo doprava vodou je tým najšetrnejším spôsobom manipulácie a dopravy ovocia, aby sa neobilo. Jablká doplávajú až k triedičke, ktorá každé individuálne preskenuje, posúdi ich veľkosť, sfarbenie a zistí sa, či nemajú vonkajšie alebo skryté chyby. Neskôr sa na baličke ručne opatrne ukladajú do prepraviek. Je to naozaj ručná práca, keďže tu prichádza k poslednej kontrole kvality. A len tie najkvalitnejšie jablká v kalibri 75-85 sa dodávajú pre značku Slovenská farma pre bylo.